Halelúja, cirkev. Sláva nášmu Pánovi. Vieš, mám milosť. Amen, amen. Mám milosť modliť sa za potreby. A vieš, keď som sedel, tak Duch Svätý ma tak naplňoval a vkládal mi niečo na srdce. A vieš, mám sa modliť za potreby. Za to, aby tie potreby boli naplnené, aby Boh sa oslávil. Amen. A vieš, ja chcem dneska tvoju pozornosť. Môžeš ma vnímať lepšie? Môžeš hľadiť svojimi očami na mňa? Vieš, sú tu nejaké potreby na tele. Máme tu brata, služobníka Kaja, ktorý má rakovinu. Ale Pán mi niečo ukázal počas týchto chvál. A ja chcem, aby si reagoval. Sú tu bratia a sestry, ktorí sú v neodpustení. Sú tu bratia, ktorí možno ohovarajú. Sú tu bratia, ktorí majú nejaké finančné problémy. A ja chcem aj za to sa modliť. A vieš, pastor Mirko Kalnáži pred 2 alebo 3 týždňami slúžil a vybral taký verš, ako tí 4 preborili strechu a spustili dole toho chorého. A vieš, oni videli ten pohľad tela, že je chorý a verili, že Ježiš ho uzdraví. Vieš, ale oni nevideli dovnútra toho človeka. Čo bráni tomu človeku, aby sa pohol ďalej, aby mohol vstať? To nevideli. A keď priniesli a spustili dole, tak Ježiš hovorí takéto slovo. Odpúšťajú sa ti hriechy. A vieš, boli to 4, ktorí doniesli toho človeka, ktorý mal potrebu. A ja ťa prosím dneska, prosím ťa, ak vieš, že niekto má nejaký problém, že brat má proti niekomu niečo, priňos ho dneska k tým modlitbám, prinies ho pred Pána, modli sa aj za to, modli sa aj za telesné uzdravenie, ale ak chceš, aby si sa pohol v duchu a ty vieš ten problém, tú chorobu, to ohovaráctvo, nejaký výsmech, prosím ťa, príď s týmto potrebami, príď, aj za to sa modlíme. Amen. Súhlasíš so mnou? Amen? Súhlasíš? A ja verím, že každý vie, každý v okolí vie, však má niekto niečo proti niekomu. Prosím ťa, za toho brata, sestru, ktorý možno vo vnútri má ťažko prísť k niekomu. Prosím ťa, príď dneska pred Pána a polož svoj hlas, svoju prosbu. Ja ti ešte niečo prečítam. Počúvaj, to je v Lukášovi. Keď bol Ježiš v ktorom si meste, objavil sa pred ním človek pokročilým malomocenstvom. Len čo zazrel Ježiša, padol na tvár a prosil ho: Páne, ak chceš, môžeš ma očistiť. On vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal: Chcem, buď čistý. Vieš, Ježiš celý čas chce uzdravovať. Jemu není problém, aby ty a ja sme boli uzdravení. Vieš, ale čo spravil ten malomocný? Padol a prosil ho. A ja ťa dneska vyzývam k tomu, aby si prosil za modlitby, aby si prosil za choroby, aby si prosil za srdce choré, aby si prosil za Kája, deň čo deň. Amen. Poďme sa tak, cirkev, zjednotiť všetci. Rebaba bandelekeja, poď modli sa. Modli sa, ja chcem vidieť, že sa modlíš. Ja chcem vidieť, ako jednáš.
Ora baba baba katelekeya, riba baba sanda rababaka, riketelekeya rebabanda, rida la basande le rebekeya, shiketelekeya, le Cristo, le Cristo, le Cristo, le baba baba sia rababaka, riketelekeya, riba baba sanda, riba babakaya, modlím sa, Pane, a prosím ťa, Pane, dnes, zakája, Pane, modlím sa za tú rakovinu, Pane, modlím sa, Pane, a prosím ťa dnes, a spoločne ťa prosíme všetci, Pane, aby si zľadol na Kája, Pane, aby si zľadol, Pane, na rakovinu, Pane, aby sa dotkol tej rakoviny, Pane, aby tá rakovina vyschla v mene Ježiš. Každý nádor v mene Ježiša Krista nevyschne. Uvoľňujem, Pane, Tvoje pomazanie, Tvoj dotyk, Pane. Uvoľňujem Tvoje zmocnenie, Pane, lebo tam, kde si Ty, musí prísť uzdravenie, Pane. Modlím sa za každú potrebu, ktorú si napísali, Pane, aby Tvoja sláva, Pane, zajala každú potrebu, aby sa zmocnil každej potreby, Pane, aby si naplnil. Prosím ťa, môj Bože, prosím ťa, Pane, daj nám, Pane, srdce, Pane, ktorú budú prosiť, Pane. Prosím ťa, lebo Ty hľadíš na úprimné srdce, Pane. A ja sa modlím, Pane, za každé zlomené srdce, za každé srdce, Pane, ktoré nevie odpúšťať, Pane. Modlím sa, Pane, za každého ovarača, Pane. Modlím sa za každého posmievača, Pane. Modlím sa, aby cirkev sa pohla, Pane. Aby Tvoja potreba bola našou potrebou, Pane. Tak sa dnes modlím. Nech to všetko príde na Tvoju slavu. V mocnom mene Ježiš a cirkev povie Amen. U ľudí je to nemožné, ale nie je tak u Boha. Lebo u Boha je všetko možné. Všetko je možné tomu, kto verí. Veríš tomu? Tak podaj slavu Bohu teraz. Daj slavu Pánovi. Otoď sa na brata, na sestru, ak máš to v srdci. Uvoľni požehnanie, objím ho, povedz mu niečo. Pán vám žehnaj. Sláva Pánovi. Boh je dobrý, amen. Je milosťou chváliť ho a vyvyšovať ho. Je milosť, keď sa Boží ľud môže tak zjednotiť, shromaždiť a uctievať a vyvyšovať Boha. Hodene chváli tvoj a môj Boh. Amen. Viete, počas chvály, celej chvály, čo sme chválili, tak mi šiel jeden verš. Vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Vieš, ja sám som si dával otázku. A dám otázku nám všetkým teraz. Koľko času tráviš s ním? A koľko času tráviš bez neho? Lebo ak netráviš čas s ním, tak tráviš čas bez neho. To je logické, je tak? A vieš, že sám som tak bol usvedčený, že viac a viac a viac času môžem tráviť s ním. Otázka dneska. Koľko času trávime s ním? Vieš, ak tráviš čas s ním, ak si v jeho blízkosti, ak si v jeho prítomnosti, tak tá jeho blízkosť a prítomnosť ťa mení. Prečo sa ľudia nemenia? No lebo nie sú s ním. Netrávia čas s ním. Ak si s ním, ak sa otvoríš jemu, jeho vôli, tak všetko, čo on má, bude prúdiť do teba. To, čo on má, budeš mať aj ty. Preto, lebo si s ním. A keď vieš, že on je dobrý, že on je mocný, on je slávny, ak sa tomu otvoríš, tak to všetko z neho tečie do teba. A si mu podobný. Prúdi v tebe jeho moc. Potom sa môžeš modliť, skladať ruky a
A tak ako Božie slovo zasľubuje, ľudia budú oslobodení a uzdravení. Prečo? Lebo to není tvoja moc, to je jeho moc, lebo ty tráviš čas s ním a z neho prúdi moc do teba. Povzbudzujem nás, bratia, sestry, viac trávme čas s ním. Žalm 84:11 hovorí niečo toto. Janko, môžeš to tam dať? Že lepší je jeden deň v jeho sieňach ako inde 1000. Lepší je jeden deň s ním ako inde 1000. Daj si otázku. Za 24 hodín, deň má 24 hodín. Viete, počuli ste niečo také? A často to dnes v dnešnej dobe počuť. Ja nemám čas. Ja už na nič nemám čas. Vyriekol si to niekedy? Počuli ste už to tak ľudí hovoriť? Ja nemám čas. Na nič už nemám čas. No ak na nič nemáš čas, kde je on? Vykupujeme čas, lebo dni sú zlé. Viac sa tlač do jeho prítomnosti. Ty aj ja. Amen. Teraz môžeš mu dať slavu. Amen. Sláva Pánovi. Máte sa dobre, bratia, sestry? Si v očakávaní na Božie slovo? Naozaj? Si pripravený prijať Božie slovo? Ste tu kvôli jeho slovu? Tak otoď sa na suseda teraz, povedz mu. Mám ťa veľmi rád, ale prosím ťa, teraz ma už nevyrušuj, ale otvor sa pre Božie slovo. Lebo človek, keď sa otvorí pre Božie slovo, tak to slovo, toto je zasľúbenie, že to slovo vykoná zdarne to, na čo je poslané. Kedy vykoná zdarne? Ak si aj ty a ja sa tomu otvoríš. Ste otvorení tu voči Božiemu slovu? Ste ochotní prijať Božie slovo? Nech je akokoľvek? Amen? Sláva Bohu, tak to potom není problém. To potom je dobré zhromaždenie, očakávajúce na Pána, očakávajúce na jeho slovo. A jeho slovo, ja vždy hovorím, má moc skriesiť, uzdraviť, oslobodiť, nasmerovať. Ak ty a ja sa mu otvoríš, môže vykonať zdarne všetko to, na čo je poslané. A verím, že aj dneska Boh nám poslal svoje slovo a svoje slovo nám posiela cez svojho služobníka. Ten služobníkom dneska, ktorý bude slúžiť, je starší zboru Ferko, tak poďme ho tu s láskou privítať, lebo on dneska nám poslúži Božím slovom. Nech ťa Pán požehná. Ďakujem, pastor. Amen, sláva Bohu. Sláva Bohu. Vieš čo, miesto v jeho prítomnosti je najlepšie miesto, kde môžeš byť. Amen. Iné miesto neexistuje, kde by sa mal dobre. Len v jeho prítomnosti, pri jeho nohách. Amen. A to je úžasný čas, toto je úžasný čas, keď si s ním, tak už ako bolo povedané, už som myslel, že pastor bude kázať, ale dobre, sláva Bohu. Amen. Tak si v očakávaní, vnímam hlad na tomto mieste, že si hladný po Božom slove a to je dobre. A čo ti budem dneska slúžiť, čo mi dal Pán na srdce? Vieš, ja som už vedel, že asi 2 alebo 3 týždne, že budem tu kázať, že tu budem stať. Amen. Takže cez tie 2 alebo 3 týždne som proste hľadal Pána a vieš, ja to mám asi tak, že ja najprv prídem k Pánovi, sa modlím a pýtam sa Pána, aby mi dal slovo pre jeho ľud, pre teba. Amen. Ja to mám asi tak. A potom prišiel čas, dal mi slovo a vieš, potom pastor slúžil minulý týždeň. Kto vie, o čom slúžil? Duch, duša, telo. Amen. A vieš, ja som mal troška také podobné o duši slovo, ktoré mi dal Pán a vidím, že je to jeho vôľa. Potom aj v útorok slúžil pastor Mirko o duchu, duši a telo. Tak verím, že a ešte povedal pastor, že bude asi slúžiť na týždeň, nevieme. Tak vidím, že ako to je potrebné slúžiť na túto tému.
Aké je potrebné kázať o duši, amen, ale nechcem tak kázať konkrétne o duši, ale mám inú troška tému, ale týka sa to duše, amen. Poďme, budeme sa modliť, modli sa aj ty a poďme, pomodlím sa, kým vstúpime do Božieho slova, amen. Halleluja, svätý. Zdávame ti slávu, chválu, čest, Pane, na tomto mieste. Ďakujeme ti, Bože oče, že dneska tu môžeme byť, Pane, že môžeme tu dneska stáť, Pane, že môžeme, Pane, slúžiť tebe, Pane, že môžeme aj počúvať, Pane, tvoje slovo, králi. Ďakujem ti, Pane, a my to, Pane, tak vyznávame, Bože, že to je veľká milosť, Pane, že byť, Pane, v tvojej prítomnosti, že byť tam, Pane, kde si ty, že byť tam, Pane, kde je tvoje slovo, Pane, že byť, Pane, pri tebe, Pane. Chválime ťa, vyvyšujeme ťa, Pane. Tak žehnám, Pane, toto slovo, Pane. Nech toto slovo, Pane, prinesie úrodu, Pane. Pane, dávam, Pane, aj seba samého, Pane, do tvojich rúk, Pane. Aby si ty, Pane, skrze mňa, Pane, hovoril, Pane. Nech to nie sú, Pane, moje slova, Pane. Nech to nie je, Pane, z mojej hlavy, Pane, môj vymysel, Pane. Ale ty si dal, Pane, svoje slovo, Pane. Tak sa modlím, Pane, aby dnes, Pane, si, Pane, hovoril, Pane, do našho srdca, Pane, svoju vôľu, Pane. Ďakujem ti, Pane, skrze moc mena Ježiš. Amen. Amen. Daj Bohu slávu. O čom by som chcel tak kázať, akú tému mi dal Pán na srdci? Dneska by som chcel slúžiť a možno si počul veľakrát o takej duchovnej smrti. Alebo o takom duchovnom zomieraní. Vieš, možno keď počujeme smrť, tak už tu je taká človek, keď počuje smrť, má taký strach zo smrti. Amen. Človek možno má taký strach, ale kto vie, koľko smrti, ako je napísané v Biblii. Kto vie, koľko smrti Boh, o koľkých smrtiach hovorí? O zomieraní. Neviete? 2. Janko hovorí 2. Ešte niekto? Vieš, ja hovorím o 3 smrti. Biblia píše o 3 takých duchovných, takom zomieraní. Prvá smrť je taká fyzická, to je telesná smrť a to vieme, že to nás neminie. Najistejšie, čo je v tomto svete, je tá fyzická smrť. To je na 1,000,000%. Kým nepríde Pán, amen. Keby prišiel Pán, aby ťa zobral, potom budeme čítať, no prvá smrť je tá fyzická. Druhá smrť je aká? Duchovná. Amen, duchovná smrť. Aká je tretia smrť? Tretia smrť je, Biblia píše v zjavení Jána, že tá druhá smrť je ohnivé jazero. Tá večná smrť. Biblia o tom píše, amen. Takže fyzická, duchovná smrť. Ja dneska chcem kázať o tej duchovnej smrti, ktorá je veľmi dôležitá v našom živote. Amen. Prečo chcem kázať o tej duchovnej smrti? Každý vieme, čo sa stalo s Adamom a Evou. Amen. My vieme, že Boh prišiel a povedal im, ak zjete z toho stromu, tak iste zomriete. Amen. Iste zomriete. Sa chcem spýtať, zomreli? Nie, fyzicky nezomreli. On myslel o tej duchovnej smrti a oni zomreli v duchu a my vieme o tom každý, že oni v duchu boli ako zomreli. Ale ako to vyzerá tá duchovná smrť? Tak ako už bolo dneska povedané, že tá duchovná smrť vyzerá asi takto, že Boh tak, ako je milostivý, ako je dobrý, tak je aj spravodlivý. Amen. A tá duchovná smrť je, že ich musel vyhnať z raja, ich musel vyhnať možno zo vzťahu. A vieš, človek, keď nemá vzťah s Bohom, keď je vo svete,
tak duchovne Biblia píše, že je mŕtvý. Amen. Možno veľa ľudí tomu asi nebude chápať, ale ty veríš, ty vieš, o čom teraz hovorím, ty vieš, o čom slúžim. Amen. Takže oni zrešili a Boh ich musel vyhodiť z raja. Takže oni odišli z jeho prítomnosti. Amen. A človek, keď nie je v jeho prítomnosti, keď nerobí jeho vôľu, keď robí vôľu tohto sveta, takže je ako v takej duchovnej smrti. A kedy môže byť človek skriesený z tej duchovnej smrti? Aj to vieme, nie? Kedy prišiel Ježiš za Nikodémom a mu hovorí, že ak sa znovu nenarodíš, nevojdeš do Božieho kráľovstva, alebo neuvidíš, tak je potrebné to znovu zrodenie. Amen. Takže človek, keď v duchu zomrel, tak prišiel Kristus a človek sa musí duchovne znovu zrodiť. A to znovu zrodenie je veľmi dôležité. Ak človek není znovu zrodený, tak neprišiel naspäť do vzťahu s Bohom. Znovu zrodený človek prichádza naspäť do vzťahu s Bohom. Amen. A teraz ako to vyzerá? Vieš, ja poviem niečo, také krátke svedectvo, čo sa mi stalo. Som rozprával s jedným farárom, a vieš, ten farár hovoril asi niečo také. Vy kradnete ľudí, vy klamete ľudí, vy ich ťaháte do sekty a takéto veci hovoril. Nechcem teraz ich nejak dávať dole, ale počúvaj, ako to je to znovu zrodenie. A ja som mu povedal, viete, o čom hovoríte? Ste si istí, že asi je to tak, že my klameme ľudí, že my proste kradneme ovce, kradneme ľudí z katolíckej cirkvi? Viete ozaj, o čom rozprávate? No on vie, on hovorí, že vie naisto. Vieš, ja som mu povedal niečo tak. Tak pozrite sa na mňa. Ja vám niečo poviem o sebe. Keď som chodil do kostola, tak som krádol, som podvádzal, som peniaze prehrával s manželkou, som sa hádal stále. A takéto veci som robil. A proste som robil zlé veci. No a teraz vy hovoríte, že kradneme ľudí, že robíme všetko zlé. A teraz pozrite, keď som spoznal Krista, keď som prijal Krista a môj život sa otočil, obrátil, keď môj život teraz, keď strom je bez ovocia, na môjom živote je ovocie, keď teraz žijem, keď teraz nekradnem, nerobím to, neprehrávam peniaze, na typovanie, proste nerobím zlé veci a teraz žijem taký život uzdravený, že Kristus je v mojom živote a chcem ho oslavovať, tak vy hovoríte, že to je zlé, že kradneme, že robíme niečo zlé. Vieš, to znovu zrodenie vyzerá asi tak, že možno boli sme nejakí všetci v minulosti, vo svete. Ale keď sme spoznali Krista, keď Kristus nás priťahol, tak z nejakých veciach sme boli vyslobodení. Amen? Znovu zrodení. Tak to je také prvé znovu zrodenie, to je také prvé, vieš, keď tam Ježiš hovorí, že ak sa nenarodíš znova, takže muselo tam niečo zase zomrieť, alebo bolo mŕtve a znova sa človek narodí. Ale toto asi vieš. Amen? Takže, a teraz som mu povedal, tak na dobre hovoríte zlé a na zlé dobre? Takže viete, čo hovoríte? Ste si istí? No ale on už takto pozrel na mňa. Už dal taký odstup. Tak my chodíme do dediny, chodíme kázať evangelium, chodíme kázať Krista, aby ľudia sa obracali, aby prijali Krista, aby boli spasení, zachránení, aby boli vyslobodení.
aby žili normálne, tak vy hovoríte na to, že to je zlé. Dobre, to je prvé také skriesenie do života. Amen. Ale čo potom prichádza ďalej? Čo prichádza ďalej? Vieš, ty a ja už, keď sme znovu zrodení, tak ja verím tomu, že náš starý človek je v procese. Amen. A staré veci, ako keby sme si zobrali, a naša duša je v takom procese, ktorá musí umierať ešte stále. Takže prvýkrát sme ožili, znovu zrodení, ale už keď chodíme s Kristom, tak mali by sme, a ja ti to potvrdím aj z Božieho slova, poď, otvor si so mnou Lukáš, 9. kapitola, budeme čítať od 23. verša. Lukáš 9, 23. Amen. Počúvaj, potom im hovoril, syn človeka musí mnoho trpieť, musí byť zavrhnutý staršími, veľkňazmi a zákonníkmi. Musí byť usmrtený a 3. dňa vstať z mŕtvych. A povedal všetkým, kto chce prísť za mnou, počúvaj, nech zaprie sám seba, berie svoj kríž, počúvaj ako, deň po deň. Počuješ? A tak ma nasleduje. Kto by si chcel zachrániť život, stratí ho. A kto by stratil život pre mňa, zachráni si ho. Tu skončím. A ešte by som prečítal, teraz to tak mám, nemám to poznačené, Kolosenským, 3. kapitola. Ešte prečítam aj toto, otvor si so mnou, aby si videl, že to je potvrdené z Božieho slova, že ak raz si znovu zredený, amen, sláva Bohu, tvoja myseľ je obratená, tvoj život je zameraný žiť s Kristom, ale potom si v procese, že ty a ja musíme brať kríž na každý deň a zomierať každý deň. Amen. List Kolosenským, 3. kapitola, budem čítať od 1. veršu. Ak ste teda boli skriesení s Kristom, počuješ, hľadte to, čo je hore, kde Kristus sedí na pravici Božej. Myslíte na to, čo je hore, a nie na to, čo je na zemi. Veď ste umreli a váš život je skrytý v Kristom Bohu. Počuješ to znové zrodenie? Keď sa zjaví Kristus, život náš, vtedy aj vy zjavíte sa s ním v sláve. Počúvaj, mŕtvíte teda zemské údy, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lákomstvo, ktoré je modloslužbou. Pre tieto veci prichádza hnev Boží. V nich ste voľakedy aj vy chodili, keď ste žili v nich, počuješ, voľakedy, ale teraz aj vy odložte všetko, hnev, vášnivo, zlo, zdruhanie sa a i ošklivé reči zo svojich úst. Nelúhajte si navzájom, keď ste už vyzliekli, počúvaj, starého človeka s jeho skutkami a obliekli nového, ktorý sa obnovuje, počuješ, ku pravému poznaniu podľa obrazu svojho stvoriteľa. Amen. Vieš, tu píše, aby sme mŕtvili tieto veci v nás. A možno sme tu viacerí a možno sme nejak prestali možno robiť niečo, čo je telesné, ale vieš, je tu taká vec, že neviem, čo vidíš vo svojom srdci. Kto sa pamätá, no, keď pastor kázal v nedelu, tak niečo povedal o duchu, o duši a telu, niečo povedal asi také, že my vidíme zázraky, ale len
nie ako v plnosti. Nie v plnosti. A kto si pamätá, kedy Ježiš poslal svojich apoštolov, keď ich vyslal, aby išli kázať, aby išli uzdravovať, vyháňať démonov, kto si pamätá? Vieš, oni vyšli 12 a keď prišli naspäť, tak hovorili, Páne, aj démoni sa nám podávajú. A čo im povedal Ježiš? Ježiš im povedal, že neradujte sa z toho, že sa vám démoni podávajú, ale že vaše mená sú zapísané v knihe živote. Amen. Toto im povedal Ježiš. Ale počúvajte, prichádza jeden taký príbeh, keď prichádza otec so synom a prináša syna ku apoštolom. Prináša syna ku apoštolom a hovorí Ježišovi, môj syn je chorý na padúcnicu a páda do ohňa, raz do vody a tvoji služobníci ho nemôžu uzdraviť. Tak je to zaujímavé, že keď vyšli, démoni sa im podávali toto, ale túto jednu takú chorobu nemohli uzdraviť. A vieš prečo? Pozri, čo im povedal Ježiš. Ježiš im povedal, že tento rod démonov nevychádza iba s modlitbou a postom. A teraz v čom máme umierať? Čo máme umierať na každý deň? V čom máme brať kríž deň po deň? V čom by sme mali ako tak zomierať, aby Božia sláva, aby Ježiš sa mohol oslaviť, aby s tým, čo prechádzaš, si mohol ako keby, aby tvoja potreba bola uzdravená. Vieš, dneska už bolo povedané, aj pastor povedal o smrti, dačo, na začiatku, Boh dneska hovoril, Boh priznával, že áno, toto je potrebné, aj Roman dačo spomenul, že sú tu ľudia, ktorí sa hnevajú, ktorí ohovárajú, čomu máme zomierať na každý deň? Čomu by sme mali zomierať na každý deň? Hriechu, amen. Hriechu by sme mali zomierať, ale akému? Vieš, takému vonkajšiemu možno bojujeme a vďaka Bohu, spomeniem Mareka, brata, on je vyslobodený z cigariet, bojoval a sláva Bohu za ňo, amen, že v tejto oblasti zvíťazil a verím tomu, že tak sme bojovali aj my a že teraz bojujeme, ale vieš, ja vidím niečo ešte také silnejšie, ktoré ostalo z toho starého života v našom srdci. A čomu by sme mali zomierať na každý deň? Vieš, ty a ja by sme mali brať kríž na každý deň. Brať kríž, a jaký? Ale jaký? Ešte poviem to, že neviem, včera dávali dačo, a len tak som zazrel, že ľudia, katolíci teraz berú kríž taký telesný a chodia možno 30 kilometrov alebo koľko a chodia tam a že ako keby, že ako to utrpenie chcú znášať, čo Ježiš znášal. Ale vieš, tento kríž není nejaký telesný a raz do roka. Ty a ja by sme mali prechádzať každý deň týmito vecami. Ty a ja by sme mali zomierať každý deň a vieš čo? Deň po deň prichádzajú nejaké veci. Aké sú tam veci? Ako pýcha? Vieš, možno si sa nestretol s pýchou? Nevidíš možno v sebe. Ale chcem ti povedať, že pýcha stále je okolo nás. Pýcha, hnev, ako toto píše. Hašterivosť. A vieš, kde to ide? Kde to ide najprv? Ono to ide najprv z domu. Najprv to ide do domu, z domu, a ja som teraz, čo som minulý týždeň, a už som videl ešte niečo staré, čomu musím zomrieť.
Vieš, ešte teraz niečo vyšlo na povrch, čomu musím zomrieť. Vieš, a to nie je len tak. Toto je ťažké, toto je utrpenie. Amen. A poďme do takého jedného príbehu. Amen. Otvor si so mnou Matúš 16. kapitola. A tu je taký úžasný príbeh. Evangelium Matúša, 16. kapitola. Neviem, či nemali tému teraz od 13. veršu. Ale budeme rozoberať tento verš, tento príbeh jeden. Má tu 16. kapitola, 21. verš. Amen. Poďme čítať. Odvtedy začal Ježiš Kristus svojim učeníkom poukazovať, že musí ísť do Jeruzalema a že musí mnoho trpieť od starších a veľkňazov i zákonníkov. A že musí byť zabitý a v tretí deň stať z mŕtvych. Čo hovoril Ježiš svojim učeníkom? Že musí ísť do Jeruzalema a musí mnoho trpieť. A od koho? Od starších veľkňazov a zákonníkov? Že musí trpieť a že musí zomrieť a tretieho dňa vstať? Od koho to vlastne trpel Ježiš? Chcem ti povedať, že je napísané, že Ježiš prišiel do svojho vlastného a jeho vlastní ho neprijali. A tu hovorí, že začal trpieť od veľkňazov, zákonníkov, starších. Kto ho ukrižoval? Možno Rimánia, ale vieš, bola to ako keby jeho práca. Bola to ako ich práca, amen. A počúvaj, tu píše, že musí v tretí deň vstať z mŕtvych. Musí zomrieť a musí vstať. A musí trpieť. Vieš, to také utrpenie, chcem ti ukázať, že naša duša nechce trpieť. A ešte od tých vlastných. V dome. Vieš, ak príde nejaký, keď príde, a začnem od manželov, od manželky, ak muž niečo povie žene, alebo žena mužovi, tak vieš, chcem ti povedať, že duša je tak na tom, že nechce trpieť. Že nechce byť ukrižovaná. Že nechce zomrieť. Ale čo je, aby si mal zomrieť? Ako má duša zomrieť? Že ak ti niekto niečo povie, alebo manželka ti niečo povie, alebo muž povie manželke, vieš, a ty, alebo aj ja poviem na seba, že hájim si, aj keď mám pravdu, tak vieš, moja duša nechce ako keby trpieť. Ja bojujem ako keby za seba. Ja bojujem za seba. Vieš, čo robí to umieranie? Keď ty umieraš, ty pozeráš na ženu. Keď ty umieraš a keď ty proste... Poďme čítať ďalej, aby si to pochopil. Amen. Počúvaj, 22. verš. Tu ho vzal Peter a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, Pane. To sa ti nesmie stať. A dočítam ešte. On sa však obratil a riekol Petrovi, chod za mňa, Satan, na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. Počúvaj, duša, ako nechce trpieť. Čo to je tá ľudskosť a čo to sú ľudské veci a čo to sú Božie veci? Vieš, tie ľudské veci je asi takto. Ľudské veci, počúvaj, prišiel Peter a začal ho
odhovárať. Toto sa ti nesmie stať. Vieš, tá ľudská vec je taká, kde som si to napísal, taká ľudská láska, to je taká ľudská láska, ktorá nemyslí na druhých, ale myslí na svoje postavenie. Ľudská láska myslí na seba. Počúvaj, ako to vyzerá. Ježiš hovorí, tu vzal Peter a začal ho odhovárať, to sa ti nesmie stať. Vieš, ako to vyzerá? Ľudská láska? Asi tak, že on so slovami išiel pred Kristom. So slovami išiel pred Kristom a on chcel aby sa diala jeho voľa. Peter chcel, aby sa diala jeho voľa. Peter chcel viesť Krista. Chápeš tomu? To sa ti nesmie stať. Ale vieš to, prečo urobil? Pre svoje postavenie. On to robil pre svoje postavenie, pre svoju pichu. On chcel viesť Krista. On chcel viesť Krista. A vieš, koľkokrát my chceme viesť manželky, deti, rodinu. Vieš, koľkokrát chceme viesť? Vieš, a nehovorím, že možno chceš na dobre, ale všimni si do svojho srdca, kde je tá pýcha, že musí byť všetko po tvojom. A počúvaj, a tu, ak nezomrieme, tu, ak sa nebudeme pokorovať, tak budeme viesť nielen aj rodiny, nielen aj manželky mužov, ale počúvaj, aj vnúka v rodine, možno svokra bude chcieť viesť svokru, dobre som povedal? Svokra, nevestu, svokra bude chcieť viesť nevestu, možno syna, alebo nevesta bude chcieť viesť svokru, alebo svokra, alebo... Vieš, a také je, že také hádky sú v dome, že chceme viesť pre svoje postavenie. Chápeš ma? Hádky sú kvôli veciam, kvôli majetkom, kvôli pozemkom, brat so sestrou sa nerozpráva a v dome sú... V dome je také rozdelenie, že len preto, lebo chceme byť v tom postavení. Chceme viesť, pozri, Petr chcel viesť Krista. To sa ti nesmie stať. To sa ti nesmie stať. Vieš, Petrova pýcha tam bola a vo viacerých prípadoch. Až vo viacerých prípadoch. Vieš, aká to je? Vidíš, toto je tá svetská, ako keby tá ľudská láska, a už tam, keď hovoríš, že ty nemyslíš, vieš, koľko vecí máme na mysli? Vieš, koľko vecí máme na mysli, tie ľudské, alebo tie svetské? Nemyslíme na veci Božie, ale na veci ľudské. Čo mu povedal Ježiš? Počúvaj, Satan, choď za mňa. Satan, choď za mňa. Vieš, kde Satan, keď ho pokúšal Petra, Ježiša, na púšti, tak ho pokúšal a Ježiš proste vyšiel víťazne z tej púšti. Amen. Ale pozri, tu zase neprestáva. Zase si používa Petra a Satan skrze Petra chce byť ako keby pred ním, chce viesť Krista a veľakrát chceme viesť aj Boha. Koľkokrát sme povedali, že Páne, prečo sa toto deje? Prečo je toto takto? Prečo s týmto musím prechádzať? Však keby som ja, by som spravil všetko iné. By som spravil všetko inač. A takto niekedy ani nevedomky chceme viesť. A vieš, tam je tá pýcha. A vidíš to, máš to tak, ja neviem, či to prechádza s tým, alebo nie.
Lebo ja vidím v sebe ešte nejaké veci, ktorým musím zomrieť a zomieram na každý deň. A už to, že Ježiš, keď prišiel a keď apoštoli prišli k nemu a nemohli vyhnať toho démona, uzdraviť toho, čo bol chorý na padúcnicu, a už tam povedal, že či neviete, že tento rod démonov vychádza s postom a modlitbou. Vieš, čomu žijeme? Tak už aj pastor kázal, tak neviem. Aj on hovoril dačo o jedle. Vieš, my tu nechceme zomrieť ani jedlu. Koľkokrát sme sa postili? Koľkokrát sme sa modlili? Koľkokrát za týždeň? Možno si tu a prechádzaš nejakými vecami a je to ťažko, že nemôžeš to prelomiť, nemôžeš, vieš, a tu je taká jedna vec, že nemôžeme zomrieť tomu, môžeme zomrieť možno jedlu na určitý čas, sa oddeliť, tak ako Ježiš povedal, keď mu dávali jesť, a on povedal, či neviete, že môj pokrm je činiť voľu mojho Otca? Vieš, niekedy sa nevieme oddeliť, nevieme zomrieť, nevieme brať kríž deň po deň. A takto prichádza pýcha, rozbroje, hádky, takto, jak povedal aj diakon Roman, že ohovaranie, a deje sa to. V dome sa to deje. A môžeš byť neviem aký, môžeš že si sa zdal všetkého, zdal si sa hriechu, zdal si sa tohto sveta, možno nenavidíš to, čo robia vo svete, možno už nie si tam, možno nesúhlasíš so zábavami a s týmito svetskými vecami, neviem. Ale ak v srdci nevieme zomrieť týmto veciam, vieš, aby som mohol odpustiť, aby som sa mohol pokoriť. Vieš, aká je Božia... tu hovorí, že nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. Vieš, to myslenie na Božie veci? Aké je to myslenie na Božie veci? Na čo by ty a ja by sme mali myslieť? Že verím tomu, že ty a ja by sme mali myslieť na to, čo prospeje druhému. Ty a ja by sme mali myslieť na to, na lásku, ktorá je agape. A vieš, Ježiš ide naplniť Božiu voľu, ide zomrieť za ľudí, za ľud, chce naplniť Božiu voľu, lebo je tam tá láska Božia, agape, a Božia láska agape, vieš, ona sa obetuje. Ona sa obetuje. Láska agape vidí druhého. Ale tá svetská láska, tie svetské veci, ľudské, vieš, a týmto by sme mali zomierať na každý deň. A možno príde situácia do tvojho života, kedy možno niekto vybuchne na teba, na tvoj život a ty budeš musieť zomierať. Ty budeš musieť niekedy myslieť na Božie veci. Na Božie veci. A pozri, Peter, ale poďme to dočítať, 24. verš. Vtedy riekol Ježiš učeníkom, ak niekto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, vezme svoj kríž na seba a následuje ma. A toto slovíčko, ak veľakrát rozoberám aj, ak niekto chce ísť za mnou. Možno si tu a možno túžiš po Bohu, neviem, v akej situácii si, ale jeden brat včera dobre povedal, že môžeš mať všetko, môžeš mať dom, môžeš mať auto, môžeš mať peniaze, môžeš mať všetko, ale stále ti niečo chýba. Ale stále ti niečo chýba. Čo to je? Vieš, to práve bohatstvo.
Kristus, to práve bohatstvo, že tebe dačo chýba, že ty deň po deň chceš naplniť Božiu volu. A ty a ja, ak nebudeme zomierať na našim veciam, na pýche, hnevu, rozbrojom a týchto veciach, tak Boh sa nemôže vyjaviť. Ježiš nemôže byť vyjavený skrze teba a skrze mňa. Amen. Ak ty a ja nebudeme zomierať. Keď tu vidíme Petra, a keby som mal prejsť celý jeho život všetkými príbehami, tak vieš, Peter, kedy Ježiš prišiel a začal umývať učeníkom nohy, tak Peter sa ozval. Pozri, tá ľudsko zase hovorila, zase chcela viesť Ježiša. Zase Peter sa ozýva a hovorí, nie, Pane, ty mi nebudeš umývať nohy. Pozri, tá pýcha. A čo povedal, keď ťa neumýjem, nebudeš mať podiel. Amen. A vieš, tá ľudskosť je stále možno s nami a ide zo starého života a možno si doniesol do toho možno nového života a ty a ja verím tomu, že máme takú túžbu po Bohu, chceme, nasledujeme, chodíme do zboru, chceme robiť, ale vieš, tam je niečo ešte stále to staré v našom srdci, ktorým musíme deň čo deň zomierať. Vieš, a ty a ja by sme mali zomierať deň čo deň, aby Boh sa mohol oslavovať. Amen. A nielen to, že sa Boh oslaví, ale On naplní aj tvoje potreby. Ja verím tomu. Amen. Že vyjdeš víťazne z toho. Zo všetkého, s čím tam, kde prechádzaš, že Ježiš vidí, pozera tvoj postoj, pozera do srdca, pozera tvoje zámery, vidí všetko. Boh hovorí, že on vie, že má spočítané aj naše vlasy na hlave, takže on vidí do tvojho srdca, aký má zámer. Amen. Aké rozhodnutia robíš. A možno si tu a možno prechádzaš s niečím. Možno prechádzaš s nejakým hriechom. Tak, ako bolo povedané, vzťah. Vieš, ak si oživený, ak si znovu zrodený a ak máš vzťah s Bohom a si v nejakom hriechu, tak verím tomu, že teba ten hriech trápi. Že ty bojuješ s tým hriechom tam, kde sa nachádzaš. Verím tomu. Ale počúvaj, ak ťa to netrápi, ak ty hovoríš, že áno, to môžem robiť, toto môžem, tamto môžem, tak vieš, ja neviem, či máš vzťah s Bohom. Verím tomu, že vzťah s Bohom ťa doniesie do takého bodu, že teba bude trapiť svoj život. A tu hovorí, lebo kto by si chcel zachrániť život, stratí ho, ale kto by stratil život pre mňa, nájde ho. Vieš, kto by stratil život pre ňo, ako stráca život? Fyzicky nie. Ja nehovorím o fyzickom živote. Ja hovorím o tom duchovnom živote, že ty v duchu strácaš niečo pre Krista. Že ty v duchu strácaš niečo pre Krista. Strácaš ako keby dušu, to, čo je v tvojej duši, že ty chceš proste zomierať na každý deň pre ňo. Amen. Ako budeš vedieť, že zomieraš? Tak príde situácia. A je situácia. Ja verím tomu, že situácie sú v našom dome. V každom dome príde situácia. A možno si tu a možno nenávidíš takoho. A to teraz hovorím, že to je možno v dome, ale čo, keď to je, ešte ide to až do vonku? Čo až to ide, až to medzi bratom a sestrou? Ak máš niečo, nejaký hnev, nejaké rozbroje, ak máš niečo v srdci, ak máš tam neodpustenie, ak máš neodpustenie voči niekomu, ak nemiluješ, že láska, tie Božie veci, to myslenie na Božie veci je o milovaní. Je o milovaní a možno si tu a manželka ti ublížila, alebo manžel. Alebo v dome deti, alebo neviem kto. Čo urobíš? Pokoríš sa? Odpustíš? Vieš čo?
možno prichádza jeden taký bod, že možno ten prvý deň, druhý deň, možno príde taký hnev v srdci. Že príde hnev, že sa hnevaš na brata, že sa hnevaš na možno na manželku. Že je tam ten hnev a nevieš, či vidíš. Ja som prechádzal s týmto. A kvôli hlúposti. Kvôli hlúposti a môžeš povedať, že ty slúžiš? A čo už, ja som dokonalý? Vieš, ja tiež stále bojujem. Bojujem, ja sa chcem páčiť Bohu, amen. Chcem mať vzťah s Bohom a chcem žiť to, čo chce On, chcem mu slúžiť. Amen. Daj Bohu slávu. Ale čas ide, pastor. Čas ide. Kde pôjdem? Ja mám tu teraz veľa napísané, ale nechcem to tam ísť všetko, teraz nezoberiem, ale je tu umývanie noh, tam sa Peter, vieš, kde sa ešte Peter, kde ho zaprel? Zaprel ho, amen. Vieš, tam si bol istý, Peter. Tam si bol istý, na čom si istý ty, že, vieš, bo Biblia píše, že keď si myslíme, že stojíme, musíme si dať pozor, aby sme nespadli, amen. A počúvaj, Peter príde k Ježišovu a Ježiš mu zase hovorí, nebudem čítať tie príbehy, mám to tu všetko napísané, ale nebudem čítať. Ježiš mu hovorí Petrovi, zase musím odísť, musím zomrieť, trpieť, musím byť ukrižovaný a Petr príde a zase hovorí, Páne, to sa ti nesmie stať. Pozri, ak sa pozrieš na celý život Petrov, na celý ten chod jeho s Ježišom, tak všade povstával on. Všade povstával a Petr hovorí, Páne, to sa ti nesmie stať. Zase tu prišiel a chcel byť pred ním, zase mu chcel zabrániť, aby mohol urobiť Božiu volu. A zase ho tak chcel viesť. Zase Peter chcel urobiť to, čo chce, možno jeho duša a vieš, toto je všetko v duši. A duša chce tak viesť. Či človeka, či neviem koho, či v dome. Duša, tá pýcha, chce viesť niekoho a tu Peter, on stále chcel viesť Ježiša. So slovami chcel byť pred ním, aby tomu zabránil. A pozri, Peter hovorí, to sa ti nesmie stať. A Ježiš čo mu povedal? Vieš čo, Peter, veru hovorím ti, koho 3-krát zakikirika a 3 razy ma zaprieš. Ale pozri na milosť Kristovu, na milosť Ježišovu. Že on mu stále, aj keď mu chcel zabrániť, tak Ježiš mu stále odpúšťal. Počúvaj, ešte sa modlil za ňou. Prosil za ňou, povedal, Satan vás prišiel preosiať. Ale ja som prosil Otca, aby tvoja viera nezanikla. Pozri, on za ňou prosil. Pozri, Kristus, aký je milostivý. A keď mu umýval nohy, Jež neumyl len jemu nohy, ale umyl aj Judášovi. Po večeri. Dokonca Ježiš vedel, že Judáš ho zradí, že Judáš mal pokladnicu, bol zlodej, je napísané, a že bral z pokladnice. A pozri, Ježišova láska. Pozri, Ježišova láska za Petra sa modlí a mu hovorí časom, keď sa obratíš, utvrdzuj svojich bratov. A pozri, Peter, keď prišli po Ježiša do Getsemanskej záhrade, tak pozri, čo urobil. On vytásil meč a odťal ucho tomu vojakovi. Odťal ucho vojakovi. Vieš, koľkokrát vyberávame meč? Vieš, koľkokrát vyťahujeme meče? Slova. A vieš, koľko uší dávame dolu?
Vyťahujeme meče, vyťahujeme slova a takomu môžeme uškodiť. Vieš, slovo je silné. A pozri Ježiš, čo urobil, a mu hovorí, že kto mečom narába, mečom aj zomrie, a zobral a uzdravil toho vojaka. Pozri milosť, pozri pokora, čo robí. Pozri pokora, čo robí. Chcel by som, aby si dal, Jano, môžeš dať tam prvý list Petra, 2. kapitola? 21. verš. Čo chce Pán od teba a o mňa? Ako by sme mali žiť? Ako by sme mali žiť? Verím tomu, ty a ja by sme mali žiť tak, aby sme žili s Kristom. Amen. Poďme čítať, lebo na to ste boli povolaní, počúvaj na čo, pretože Kristus trpel za vás, dal vám príklad, aby ste následovali jeho šlapaje. Ty a ja by sme mali nasledovať jeho šlapaje. Ty a ja by sme mali robiť to, čo robil on. Amen, keď tu bol na tejto zemi. Ty a ja by sme sa mali modliť, možno žehnať, možno aj nepriateľom, možno aj tým, ktorí idú proti nám. Si v takom postoji, ale na to, vieš, treba zomierať. Aby tvoja duša zomierala deň čo deň. Aby si bral kríž na každý deň. Amen. A čo sa tu deje, kedy Peter prichádza, kedy ukrižujú Krista, kedy ho berú, tak vieš, on Peter a Ján išli tak ho ako keby nasledovali. Tak zďaleka ho ako keby nasledovali. Peter a Ján, keď brali Krista, keď to, čo sa dialo v záhrade, tak oni ho brali ho, aby ho ukrižovali. Tak vieš, Peter bol tak zďaleka a sledoval Ježiša. Tak ho nasledoval zďaleka. Vieš, dakedy aj my sme takí, že nasledujeme Krista tak zďaleka. Že nechceme prísť až ku nemu, a zďaleka tak nasledujeme Krista. Pozri, Peter, keď čo sa dialo, že Peter prišiel a si sadol medzi tými ženami, alebo tam, kde bol ten oheň, a začal ho zapierať. A počúvaj, keď ho tretíkrát zaprel, tak Ježiš tak sa pozrel na neho. Vieš, je napísané, že tak pozrel takým tým pohľadom na Petra. Takým tým pohľadom na Petra. Až dakedy my sme, aj dakedy pri tom ohni, sme vonka s ľuďmi a proste súhlasíme dakedy s nimi, neviem, či súhlasíš, či si troška ďalej, alebo si pri ňom, alebo neviem, kde sa nachádzaš, ale ja verím tomu, že ak chceš byť v jeho blízkosti, ak chceš byť vo vzťahu a chceš chodiť s ním, tak vieš, to zomieranie na každý deň je veľmi dôležité. Je veľmi dôležité. A čo sa tu deje? Že poprosím chvaliča. A to tak rýchlo ide čas? Poprosím chvaliča. Čo sa potom deje? Kto si pamätá, ja troška kážem o Petrovi, v akom stave bol. A verím tomu, že v takom stave môžeš byť aj ty a ja. Že niekedy môžeme byť ľudskí, niekedy môžeme byť takí, že čo je na tom, keď Peter odhováral Ježiša? Čo je na tom? Čo je na tom zlé? Ale tá ľudskosť je tak, že dáva seba. Že dáva seba ako keby dopredu. A
možno si tu a si povieš, veď ja som pokorný. Ja sa s nikým nehádam. Ja sa s nikým nehnevam. Ja som pokorný. Ja sa modlím za mojich nepriateľov. Máme nepriateľov nejakých? No len si teraz, ak si tu, tak skús sa zamyslieť, či máš niekoho, nejakého nepriateľa. Máš? Ak si tu, máš niekoho, s kým sa hneváš? Si tu? Čo spravíš? Odpustíš mu? Zomrieš v pýche? Pokoríš sa? Budeš sa za ňo modliť? Chcem ti povedať, že nemôžeš ísť ďalej. Chcem ti povedať, že budeš stáť stále na tom istom mieste. Že Boh, že ty nemôžeš sa pohnúť z miesta. A niekedy sme tak, že už dlho rokov chodíme za Pánom a stále sme na jednom mieste. Prečo? Prečo? Ja verím tomu, že ty a ja by sme mali rásť. Amen. Kto vie, kto pozná, čo hovorí o pšeničnom zrne. Čo je toto pšeničné zrno? Pšeničné zrno, ja som sa tak troška tam dočítal, že pšeničné zrno musí, tak píše aj Biblia, že musí odumrieť. Amen. A keď neodumrie, počúvaj, ostane samo. Ty a ja, jak nebude na čo, nebude niečo v nás zlomené, ak sa niečo nezlomí, ak sa niečo neodumrie, počúvaj, ostaneš samo. Ostaneš stále tak tam, kde si. Vieš, čo sa musí stať? Že musí dačo zomrieť, musí dačo prasknúť v tvojom srdci. A Biblia píše o pšeničnom zrne, že to je pšeničné zrno, alebo aj horčičné zrno, aj o horčičnom zrne hovorí Biblia, amen. A horčičné zrno, počúvaj, ja som čítal, že to je taká horčica, horčičné zrno, to je také zrno horčice, ktoré rastie niekde. To takedy tam, keď Ježiš hovoril o týchto podobenstvách, tak on hovoril o podobenstvách tam, kde bol on. Tam v tých miestach. A to horčičné zrno bolo také, to je také maličké a keď dali do zeme, keď to zasadili, tak z toho zrna vyrastlo taký veľký, neviem, asi 3,5 metrový nejaký taký strom. A na tom strome bolo to ovocie, ktoré ak zozbierali, tak sa robila z toho horčica, alebo neviem. Takto som sa dočítal. Troška som to... Ale ja verím tomu, že aj horčičné semeno, alebo čo, keď dáš do zeme a keď to praskne, keď to vyjde a keď to rastie, tak to prináša ovocie. Amen. A ty a ja by sme mali zomierať. Ak v nás niečo neodumrie, tak vieš, nemôže prísť ovocie. Nemôže prísť ovocie, nemôžu prísť ľudia, nemôžu vidieť, lebo ty ostávaš samo, ako keby schované. Dade si položený a nemôže to prasknúť, nemôže to zomrieť v tebe. A nemôžu prísť ľudia. Biblia píše aj o stromu, že keď strom vyrastie, tak prídu vtáci, prilietajú a ten strom prídu na tie konáre. A vieš, ja verím tomu, že tí vtáci sú možno tí ľudia. A na tebe a na mne musí byť ovocie. Ty a ja musíme sa pohnúť dopredu. A bez toho, aby sme duchovne zomierali na každý deň, duchovne zomierali svojim veciam, svojim žiadosťam, svojim túžbám, tak vieš, nemôžeš rásť. Nemôže prísť ovocie.
ty a ja by sme mali spolupracovať s Kristom. Ako by sme mali spolupracovať s Kristom? Ako? Vieš, asi takto. Keď Ježiš poslal slovo do hrobu, keď Lázar bol mŕtvý, tak ako povedal pastor, že mŕtvi nechvália Boha, a že mŕtvy ani nemôže prísť k Bohu. Mŕtvy nemôže prísť k Bohu. Človek vonku nemôže prísť k Bohu. Nemôže. Lebo Biblia píše, že Boh nás našiel, že Boh prišiel a keď Ježiš prišiel k grobu Lázara, tak si zober, ako keď Lázar spal, bol mŕtvý, ako mohol stať a prísť k nemu, keď bol mŕtvý. A počúvaj, ako musíme spolupracovať s Kristom. Ať Kristus je živý. A ty si živý. A ty žiješ. Tak vieš, čo povedal Ježiš? Odvalte kameň. Mohol to urobiť on so slovom? So slovom mohol to urobiť. Kameň odval sa a kameň by sa odvalil. Nemal by problém. Ale vieš, on potreboval tam takoho, aby spolupracovali s Kristom. Aby tí ľudia išli a odvalili kameň, aby Boh mohol poslať slovo do hrobu. A Lázar, aby mohol vstať. Lázar, aby mohol vstať. Ty a ja máme spolupracovať s Kristom. Ježiš teba posiela, aby sme odvalili tie kamene. Ale jak? Jak v nejakých oblastiach nemôžeme zomrieť? Nejaké oblasti nechceme dať Bohu. Nechceme dať Bohu. A potom počúvaj, čo sa stane. Peter, keď už po ukrižovaní, tak Peter išli s nimi apoštoli, apoštoli všetci išli s Petrom a išli na loď a počúvaj tom, čo sa udialo. Keď oni išli a nemohli chytiť ryby, nemohli loviť, celú noc lovili a nemohli loviť a Ježiš po skriesení sa im ukáže na breh. Amen. No a teraz Ježiš sa prihovára. Pozri, Peter, ako ho zbadal, tak počúvaj. Peter, ako ho zbadal, tak rýchlo skočil do vody a chceli za ním. Vieš, Peter chcel činiť pokánie. Ale ešte predtým, keď Ježiš bol skriesený a keď prišli a povedali, že hrob je prázdny, tak už vtedy Peter a Jan behali za Kristom, behali ku hrobe. A vieš, a možno Jan bol prvý, on druhý, ale Peter potom vbehol dnuka do hrobu. Ale vieš prečo? Preto, lebo on vedel, čo urobil, že on zaprel Krista. Že on zaprel Krista. A vieš, my niekoľkokrát vieme, čo máme robiť a nerobíme. Niekoľkokrát vieme, že máme odpustiť a neodpustíme. Niekoľkokrát vieme, že máme ísť za tým bratom, za tou sestrou a odpustiť a neodpustíme. Vieme, že sa nemáme hnevať. Možno si tu a prichádza hnev do tvojho života. Musíš zomrieť tomu hnevu. Musíš bojovať. Ty a ja možno sme tu a prechádzame strachom. Vieš, ten strach tiež. Ty a ja by sme mali zomrieť tomu strachu. Zomrieť strachu. Mne sa niečo udialo také, poviem, teraz v krátkosti, že keď som bol doma a v izbe sám a už tak som ležal a čítal som si Božie slovo na telefón, alebo som si niečo pozeral a vieš, keď som vypol telefón, tak niečo som počul. Niečo som počul doma. Ale počúvaj, ja som bol taký,
že ja som sa nebal ničoho. Ja som sa ničoho nebal. Ja aj keď tak som v tele možno malý a vo svete, tak ja som sa púšťal aj do bitky, aj s väčším, o hlavu väčší, o 2 hlavy väčší. A som sa nebal, proste ja som bol taký, že som sa nebal. Aj manželka vie doma, keď som, tak proste sa nebojím ničoho, či to aj duchovne, alebo aj niečoho. A vieš, tak som troška rozmýšľal a bola tma a niečo som počul. A prišiel, vieš čo, mal som takú návštevu duchovnú. Duchovnú návštevu som mal. A prišiel Satan. A vieš, ako prišiel? Prišiel tak, že do hlavy som počul taký, ako keby také hučanie. Také hučanie a prišiel taký strach, aj dačo som počul v dome, a tak. A prišlo na mne taký strach. Taký strach. A vieš, čo mi prišlo, že takto som počul taký hlas, že takto prichádzam k tým, ktorí sú takí psychickí alebo zostresovaní a je tam taký strach. Hneď mi ako keby myslou prešlo to. A vieš, čo som urobil? Ale to bolo hneď. V tej minúte, hneď tej sekunde. Hneď som volal na krv Pána Ježiša Krista. Hneď som povedal, že Satan si porazený v mene Ježiš. Ja vyhlasujem moc krvi, ja vyhlasujem obeť Pána Ježiša Krista a takto som sa postavil nad tým a vieš, a to utišlo. A to utichlo. Vieš, tak odišlo a prišiel taký pokoj. Prišiel taký pokoj, vieš, aj strach takedy prichádza. Strach a ty a ja by sme mali zomrieť strachu. Ty a ja by sme mali umierať na každý deň pýche a týmto veciam. Amen. A tu Peter prichádza, začne plávať a hľada Ježiša, chce byť s čím najskôr s Kristom, aby činil možno pokánie, alebo a vieš, príde ku Kristovi, začne plávať a príde ku Kristovi a pozri, Kristus, aký milujúci. Pýta sa ho, Peter, miluješ ma? A on hovorí, áno, Pane, ty vieš. Prečo sa opýtal raz? Druhýkrát, miluješ ma? Áno, Pane, ty vieš. Tretíkrát, 3 razy ho zaprel, 3 razy sa ho Ježiš opýtal, či ho miluje. Vieš, a predtým, keď sa ho Peter pýtal, Pane, koľkokrát mám odpustiť, ak sa brat proti mne previní? Koľkokrát? Azda 7? Vieš, dakedy v Izraeli bolo, že 3-krát by sa malo odpustiť. A Peter tak zdvihol laťku na 7-krát. Koľkokrát mám, Pane, odpustiť? 7-krát? A Ježiš mu hovorím ti, Peter, 77-krát, 7-krát mám odpustiť. Takže stále, pozri, Kristus stále odpúšťa, aj keď Judáš ho zradil, aj keď Peter ho zaprel. Aj keď Peter ho zaprel. Pozri, Kristus, aký je milujúci. Pozri, a teraz Ježiš hovorí Petrovi, vieš, dakedy si sa opásal a išiel si, kam si chcel. Ale teraz ťa niekto iný opaše a pôjdeš tam, kam si nechcel. A tam potom píše, že tam mu naznačil Kristus, akou smrťou má zomrieť. Amen. Takže možno si tu a možno robíš možno nejaké svoje veci, možno chceš viesť niekoho, možno je tam tá duševná pýcha, možno chceš byť prvý, možno si tu a chceš, aby bolo po tvojom. A Ježiš hovorí, niekto ťa iný opaše. A
a pôjdeš tam, kam nechceš. Duša, chcem ti povedať, že duša nechce robiť Božiu volu. Nie, že nechce, ale vieš, nechce zomrieť. Nechce trpieť. Ale kedy trpíš? Kedy zomieraš? Ak chceš naplniť Božiu voľu, ak myslíš na veci Božie, ak myslíš na veci Božie a nemyslíš na veci ľudské, ak si tu a sa hádaš s niekým stále, ak sa hnevaš, vieš, to sú ľudské veci. To nie sú Božie veci. Ako chceš, aby Kristus sa postavil za teba? Ako chceš, aby Kristus sa postavil za teba? Ako chceš, aby prišlo uzdravenie v nejakej tvojej oblasti? Tam, kde prechádzaš. Amen. Takže duchovná smrť. Poďme zomierať na každý deň. Poďme brať kríž deň po deň. Poďme zomrieť pre Krista. Amen. On zomrel pre teba. On zomrel pre teba. A on hovorí, to stratí dušu pre mňa. To stratí dušu pre mňa. Amen. Takže on nechal všetko. Kristus urobil všetko pre teba. Poďme žiť my pre ňo, amen. Poďme robiť jeho volu. Poďme milovať, poďme odpúšťať. Amen. Kto je rozhodnutý, že ide zomrieť dneska? Duchovne. Amen. Sláva Bohu. Možno máš niekoho, na koho sa hnevaš, na koho nadávaš stále. Možno Boh ti ho dal na svol do cesty. Aby si tam zomrel. Aby si odpustil. Možno doma, možno, neviem, bratovi, sestre, telesnému, duchovnému. Amen. Toto je všetko, čo Boh dal na mojom srdci. Halelujá. Svätý Otče, dám ti slavu, chválu, Pane, čest. Ďakujem ti za milosť, ďakujem ti, že som tu mohol stáť, že som mohol slúžiť, Pane, tvojim slovom, Oče. Chvála ti, králi, sláva, Bože, ja sa modlím, Pane, aby sme naplnili, Bože, tvoju voľu, Pane. Aby sme dávali, Bože, naše duše, Pane, za teba, Pane, králi, Pane, za tvoje kráľovstvo, Pane. Modlím sa, Pane, a tak ženám, Pane, bratov, sestry, skrze moc mena Ježiš, aby sme robili, Pane, rozhodnutia, Pane, na každý deň, Pane, s tebou, Pane, a pre teba, Pane. Nech je oslavené a vyvyšené tvoje sveté a mocné meno Ježiš. Amen. Amen, sláva Pánovi. Podaj slavu Bohu ešte. Vďaka Bohu za staršieho zboru Ferka, vďaka Bohu za jeho slovo. Verím, že si niečo prijal z Božieho slova. Prijali ste niečo? Takže je tu starý človek, stará prirodzenosť a je tu nový človek. Nová prirodzenosť. Stará telesná prirodzenosť, nová duchovná prirodzenosť, narodená z Boha. To sa volá znovu zrodenie. A keď mi dovolíte ešte 5 minút, nechcem ja niečo doplňať, ale vnímam niečo ešte povedať. Môžem ešte? To je tiež z listu Petra. Starší zboru Ferko tu spomínal Petra, aký proste... A to, čo povedal, je pravda, že keď sa človek znovu zrodí, stejne tam je ten proces, lebo to telo stále ako keby žije a to telo musí umierať, tá telesná, tá stará prirodzenosť. A vieš, kedy stará prirodzenosť bude slabnúť a zomierať? Keď tá nová prirodzenosť bude silnejšia a silnejšia. A silnejšia a silnejšia bude vtedy, keď bude viac a viac čerpať z Boha, z jeho prítomnosti. Chápete? Tak ja prečítam niečo. Vieš, Peter, tak ako sme už počuli, on prešiel si tým procesom, bol pyšný, všade chcel byť prvý, všade proste on chcel zachrániť Pána, zabudol, alebo ešte nemal tú vedomosť, že to Pán prišiel, aby zachránil nielen Petra, ale všetkých, aj nás. On mal tú telesnú takú túžbu, že ho zachráni, že to sa mu nesmie stať. A vieš, musel aj Peter, keď čítaš, musel prejsť tým procesom. A teraz v skutkoch čítame, že prišiel ten deň letníc a že ten istý Peter, ktorý bol proste taký prchký, pyšný,
tak vieme, že prešiel tým procesom, vieme, že boli vtedy tie zástupy ľudí, čo tam boli, služobníci, učeníci, naplnení Duchom Svätým. A keď čítaš, tak Peter, keď začal kázať, tak už kázal v moci, je tak? Už to nebol ten istý Peter, už tam sa ľudia obracali, lebo už kázal v moci. Ale keď čítaš ďalej, tak prejdeme do listu Galackým a tam ten istý Peter, ktorý je už, povieme si tak, že znovu zrodený, tu sa zastavím. Počúvajte, môže ešte znovu zrodený človek mať chyby? Môže padnúť do tela? Môže. Lebo prišiel Pavol, mladší apoštol, a v liste Galackým čítame, že prišiel a verejne tohto istého Petra, ktorý už kázal v moci ducha, prišiel a napomenul ho, pokarhal ho z jeho pokrytectva, čiže z jeho pretvárky. A vieš, prečo to hovorím? Lebo aj Peter, tak ako ty a ja, musel prejsť procesom. A tu, keď čítame listy Petra, tak ja verím, že tu je už ako keby prešiel nejakými vecami. Je tu už zrelý kresťan, je tu už starý kresťan, ktorý prešiel pádmi, ktorý stál, znovu padol, znovu stál a dneska prehovára k nám toto. Prvý list Petra, 2. kapitola, verši 1 až 3. Ten istý Peter hovorí tu toto. A keď ste už zobliekli všetku zlosť, všetku falošnosť, pokrytectvo, závisť a všetko ohováranie, teraz verš 2, ako práve narodené nemluvňatka, túžte po duchovnom čistom mlieku, aby ste ním rástli na spasenie, keďže ste už okúsili, že Pán je dobrý. Počuj, čo tu hovorí. A keď ste už zobliekli, o čom tu bola reč? O znovu zrodení. Je tak? O tom, že starý človek má zomierať. Je to proces. Nový, znovu zrodený človek má proste mocnieť na duchu. A Peter tu hovorí, keď ste už zobliekli všetku zlosť, všetko faloš, pokrytectvo, závisť. Presne hovoríte veci, ktorými on prechádzal. On bol pokrytectvo, teraz tu ako keby povzbudzuje nás. A hovorí, túžte po čistom duchovnom mlieku, ako narodené. Takže o čom tu je reč? Není tu reč o znovuzrodení? Ako práve narodené nemluvniatka, túžte po čistom duchovnom mlieku, aby ste ním rástli, povedz so mnou, rástli na spásenie. Viete, keď sa narodil môj vnúk, prvý, Noelko, tak to presne viem. 20.10.2013, 17.01 som išiel do nočnej, to presne si pamätám. A viete, keď sa narodil, tak som proste mal radosť. Bol som šťastný, radostný. A teraz, keď som tak s ním bol, tu hovorí, že túžte po čistom duchovnom mlieku, aby ste ním rástli na spasenie. A aj keď som s ním tak bol, tak som si povedal, ja by som mu už najradšej dal slaninu. Ale viete čo, slaninu som mu nemohol dať, lebo on ešte nemal zubky. Chápete, rozumiete? A ak by som ja mu dal slaninu, tak by sa mohol proste zadusiť. A vieš, tu Božie slovo nám hovorí, že túžte po čistom duchovnom mlieku, aby ste ním rástli na spasenie. Takže Boh je tak dobrý, že Boh nedáva ti nejaký tvrdý pokrm, ale dáva ti jedlo, lebo vie, ako ty rastieš, ako vnímaš to a duchovné jedlo, aby si tak priamo úmerne ako rastieš aj mocnil a podľa toho ti dáva jedlo, je tak? A podľa toho ty okúsiš, jak tu je napísané, že keď ste už okúsili, že Pán je dobrý. Počúvajte, koľky ste už okúsili, že Pán je dobrý? Ako si to okúsil? Kde ťa viedla tá jeho dobrota? Čom si okúsil, že Pán je dobrý? Viete, to, keď ty si okúsil, že Pán je dobrý, a je napísané v liste Rimanom, že tá dobrota Božia, prvé, kde nás smeruje, tak smeruje nás k pokániu. Toto je Božia dobrota, že nás smeruje k pokániu. A vieš, ešte list Korinským, tam Pavol založil zbor a teraz
už slúži cirkvi a hovorí toto tu. Prvý list Korinským a ja už končím. V 3. kapitole verš 1 až 3. Ani ja, bratia, všimni si, že tu už hovorí bratia. Komu to hovorí? Komu hovoríme bratia? No bratom, nehovoríme ľuďom vonku. Hovoríme bratia. Bratia, sestry v Kristu, je tak? Takže tu hovorí ku cirkvi, hovorí toto. Ani ja, bratia, nemohol som vám hovoriť ako duchovným, ale ako telesným, ako nedospelým v Kristovi. Mliekom som vás krmil, nie tvrdým pokrmom, lebo by ste nemohli zniesť, ba ešte ani teraz nemôžete, lebo ste ešte telesní, keď sú žiarlivosť a svári medzi vami. Či nie ste telesní a nestýkate sa príliš ľudsky? Toto je to, čo aj starší zboru Ferko slúžil. Viete, ja verím tomuto, že keď my mocnieme a rastieme na duchu, tak tým pádom telesne slabneme, je tak? Stráca sa nám chuť po tých telesných žiadostiach a túžbách len preto, že ty mocnieš na duchu, že ty vieš, kto je Boh, že ty vieš, čo je správne, že z Neho čerpaš a vieš, čo ti škodí a vieš, čo ťa posilňuje. No a to, čo ti škodí, to, čo ti ubližuje, tak proste tým sa nebudeš cítiť, je tak? Keď sú žiarlivosť a svári medzi vami. Či nie ste príliš telesní? Mliekom som vás musel krmiť. Ľudia Boží, viete, čo to je mliečko? Kresťania by chceli stále byť krmení mliečkom. A vieš, čo to znamená mliečko? Len mliečko to znamená to, že hľadiť niekoho, hľadiť, ty môj, ty si taký maličký, ty si maličký. No ak by ste doma mali takéto deti, aby ste stále ich hladili, maličky, no tak kedy by začali rásť potom? Tak vieš, tak ako decko rastie, tak ako Noelkovi už vyšli zúbky, tak už som vedel, že a teraz možno jeho mamka nepozerá, teraz mu skúsim dať slaninu, lebo už má zúbky, už začne niečo jesť. Prečo zúbky? No lebo už vie z tých pohrísť. Viete, a tak to je aj v duchu. Tak to je v duchu. Chápete, rozumiete? Nechcíte byť len stále môj. Lebo je napísané, koho Pán miluje, toho nielen môjka, môj, ale toho aj prísne vychováva a karha každého, koho pokladá za syna a dceru. Amen. Koľký máte rádi také hladkanie môj. Dobre, sláva Bohu. Dobre, ďaká Bohu za Božie slovo. Podaj slavu Pánovi. Vieš, tak ako starší zboru Ferko povedal, je to proces, ale proste vtedy bude odbúraná tá telesnosť, ak ty budeš v duchu mocnejší. Ináč skôr nebude. Nedá ti to ani pastor, ani nič, ale iba vzťah so živým a pravým Bohom. Iba ten ťa môže posilniť, uschopniť a zmocniť, aby si vedel odolať žiadostiam. A viete, žiadosti niekedy sú veľké, túžby sú veľké, tak? Tak ako povedal Ferko, že proste prišiel a domyslenie, čo tam priniesol ten zlý. A on to tak robí proste. Ale našim Bohom je Pán Ježiš. Amen. Sme znovu zrodení. Nie z telesnej žiadosti, ani z vôle muža, ale z Boha. A potrebujeme sa krmiť, sítiť Božím slovom. Nechcíte len mliečko. Lebo kto je len mliečko, je stále telesný, ale začínajme už aj nejaký ten tvrdší pokrm, aby sme ním rástli, mocneli na duchu. Chceš odbúrať tie telesné žiadosti, telesné veci? Lebo oni vždy prídu. Vieš, kedy to bude? Keď ty budeš mocnieť na duchu. A mocnieť na duchu budeš vtedy, keď budeš s ním, keď budeš čerpať z neho, keď budeš tráviť čas s ním. Je tak, keď sa budeš podvoľovať jeho vôli. Keď jeho vôľa bude prúdiť do tvojho života, je tak? Ináč to nebude. Sláva Pánovi, poprosím chváličov, podaj slavu Bohu. Ešte raz ďakujeme za slovo, je to čistá pravda, je to proces, ale niekedy si
my to takto sa chceme ospravedlňovať, ale veď to je proces. Pozor daj, lebo ospravedlňovať si hriechy my nemôžeme. Odpúšťa nám hriechy náš Pán vtedy, keď ty proste to vyznaš. Keď činíš pokánie z týchto vecí. Ja tak, bratu? Dobre, poďme dať jednu chválu Pánovi. Ešte raz podaj slavu Bohu. Teraz je čas. Dáme jednu chválu Pánovi. A potom dáme ešte nejakú výzvu. Verím, že si prijal niečo z Božieho slova. Prijali ste niečo? Tak zachovajte to v srdci. Tak ako minulé pastor slúžil, že nebuďme len poslucháči, že jedným uchom dnu, druhým von, ale buďme aj činitelia. Čiže to slovo nech začne. Je to na nás, aby to slovo Božie pracovalo v nás. Keď ty a ja sa mu otvoríš, keď ho proste začneš o ňom rozjímať a začneš ho uplatňovať, tak to vykoná zdarne aj v tebe to, čo chce Boh vykonať. A on nechce nám nikdy zle. Vždy nám chce dobre. Verím, že není tu rodič, ktorý by chcel svojim deťom zle. Ale chce dobre svojim deťom. O čo viac Boh, ktorý je náš Otec nebeský, o čo viac On chce dať dobre veci svojim deťom. Niekedy je to ťažké, niekedy je to ťažké na zjedenie, ale Ezechielovi povedal, zjedz, čo ti dávam, a zjedz všetko. Nie zjedz len to, ten koláčik, toto a všetko. Všetko zjedz. Amen. Tým pádom chcem povedať, že nevyberajme si len niečo, ale jedzme všetko. Tak, ako tu bolo slúžené, slovo Božie, jedol si. Niekedy to bolo také, nechcelo moc ísť dole, nie? No tak si potom mal zapiť a lepšie by zišlo dole. Amen. Sláva Bohu. Poďme dať slavu Pánovi ešte. Poď chválu jednu. Vními na vlmenosti, sáte živa, i ty rodeva. Vními na vlmenosti, sáte živa, i ty rodeva. Federleggi vestola, sare xenos, i tiro devla. Nek federleggi vestola, sare xenos, i tiro devla. Što kada sotla zapade ti slava Magri što kada sotla zapade ti
crederci vestua, salicero, ritiro deva. Crederci vestua, salicero, ritiro deva. Sláva Pánovi. Polovička zboru je už preč, neviem, kde sa ponáhľali. Mali autobus? Kaufland? Á, tak to je tiež smutné. Nevydržíme do konca služby. Aj to je podnet na zváženie, na zamyslenie. Je tak? Smutné. Ale ty si tu. A preto dám ešte teraz výzvu na tomto mieste. Ak je tu niekto, ktorý ešte neprijal Pána a chce ho prijať, chcem sa s ním modliť. Ešte je tu niekto? Ďaká Pánovi. Sláva Bohu. Sláva Pánovi. Tak Lucia, Žaneta, Ľudská a Žanetka. Je tu ešte niekto? Čo ty, bratu? Prijal si Pána? Vy sestry. Takže poprosím celý zbor, celú církev, aby sme taky mohli pomôcť. A nemodlíte sa mne, ale modlíte sa k Pánovi, lebo On vás pozná. A vieš, teraz je veľká radosť v nebi, lebo je napísané, že väčšia radosť je, o to väčšia radosť je v nebi nad jedným hriešníkom, ktorý činí pokánie, a vy ste tu dve. Sláva Bohu. Tak môžeme sa spolu modliť. Poďme, církev, pomôžme im. Tak povedzte so mnou, sestry. Pane Ježišu, prichádzam práve teraz pred Teba a vyznávam, že som hriešná a skazená a že potrebujem Tvoju milosť, potrebujem Tvoje odpustenie. Preto ťa prosím, môj Pane, aby si mi odpustil každý môj hriech, každú moju nepravosť, zlý motiv, zlú myšlienku, zlé skutky. Ja verím Ti, Pane. Preto, Pane Ježiši, otváram Ti svoje srdce a prosím ťa, vstup do môjho života, vstup do môjho srdca. Ty buď môjim pánom, Ty buď môjim kráľom. Diabol, zriekam sa ťa, nebudem Ti viac slúžiť, nebudeš ma viac trápiť ani trízniť, lebo od tejto chvíle je môjim pánom a môjim kráľom Ježiš Kristus. Ďakujem Ti, Pane Ježiši, že ma prijímaš, že mi odpúšťaš a že moje meno zapisuješ do knihy života. Som tak vďačná a teším sa. V mene Ježiša Krista sa modlím. Amen. Sláva Pánovi. Ešte sa môžem za vás pomodliť, Pane, tak Ti ďakujem za tieto sestry.
Ďakujem Ti za ich vyznanie, môj Bože. Tak ako, Pane, ako tak vyznali, ako otvorili svoje srdcia, tak ťa prosím, Bože, aby si k ním hovoril, Pane. Aby sa oni modlili k Tebe, Pane. Aby si naozaj ich viedol, Bože. Aby tak rastli v poznaní, môj Bože. Aby vedeli, čo je Tvoja vôľa. Aby vedeli naplniť Tvoju vôľu. Tak ich mážem Tvojou svatou krvou a prehlasujem víťazstvo a pánstvo Ježiša Krista v ich životoch, ich rodine a všade, kam budú kráčať, Pane. Nech Ty si s nimi a nech Ty si oslavený a vyvyšený aj skrze tieto dve sestry. Tak sa modlím, toto vyznávam v mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Sláva Pánovi. A sestry, vám dvom chcem odkázať, aby ste sa modlili. Nemusíš nejakú naučenú modlitbu, aby si sa modlila svojimi slovami, lebo on ti najlepšie rozumie. Aby ste čítali Božie slovo, lebo on hovorí aj skrze Božie slovo. A hlavne ďalšia, tretia oblasť, aby ste navštevovali zbor, kde sa schádza Boží ľud, aby ste rastli a mocneli v Pánovi a na duchu. Tak ďakujem Bohu za vaše srdcia. Sláva Pánovi. Podaj slavu ešte veľkú Pánovi. Amen. Sláva Bohu. Dnes sa stalo spasenie. Dnes sa stalo spasenie. Tak ako Pán vyznal, keď prišiel do domu Zachea. Dnes sa stalo spasenie tomuto domu. Tak nech to ide aj ďalej. Nech sa šíri to spasenie aj do celého domu, do celého okolia. Toto vám žehnám mocno mene Ježiš. Dobre, ďaká Pánovi. Ukončíme službu, ja by som poprosil tu bračeka. Poď ty môj, poď. Keby mohol poďakovať Pánovi, keby nás mohol požehnať a ukončíme službu. Amen. Lebo je čas. Ešte, zbierka. Zbierka bola 659,50 centov a ešte ako taký dodatok 300 korún českých. Koľky ste to z Česka? Sláva Bohu. Sranda, že ja som vedel, že budem ukončovať. Ja som vedel, že budem ukončovať. Bože, ja Ti ďakujem za tento deň, Bože, že sme mohli prísť tu, Bože, si vypočuť Tvoje slovo, Bože. Bože, ja Ti ďakujem, Bože, že otváraš srdcia, Bože, že svietiš do tmy, Bože, že si svetlom, Bože. Ďakujem Ti za Tvoje slovo, Bože, za Tvoje nádoby, Bože, že nám môžu svietiť do tmy, Bože, skrze Teba, Bože. Ďakujem Ti, Bože. A tak ťa prosím, Bože, tak stráž, Bože, každého, kto sme tu, Bože, aj mňa, Bože. Stráž, Bože. Ďakujem Ti, že nás strašne miluješ, Bože. Že aj napriek toho, keď robíme zle, to sa Tebe nepáči, Bože. Že miluješ, Bože. Ďakujem Ti za všetko, Bože. Amen.